Je tu ďalší diel série Ukrajinský s jedným, som v kapitole písmena 1. Áno, mama. Tak, mama. Mama i tato. Mama a otec. Mama a otec. Mama. Mama. Ta, táto. Ta, táto. Tak, táto. Áno, otec. Mama a otec. Mama i táto. Mama, ta, táto tam. Mama a otec sú tam. Mama a otec sú tam. Mama, ta, táto, tam. Tak, táto tam. Áno, otec je tam. Áno, mama a otec sú tam. Tak, mama i táto tam. Táto tá mama. Otec a mama. Otec je tam. Táto. Tam. Táto i mama. Otec a mama. Otec a mama. Táto i mama. Mama i táto tam. Otec, mama a otec sú tam. Tak, mama i táto tam. Áno. Mama a otec sú tam. Perfektne.